Čau brácho, dobré ránko, zdravím ťa. Nachádzame sa v centre Frankfurtu. Dneska budeme vstupovať do mesta Kolín nad Rohýmom, alebo Kolín nad Rohýnom. A odtiaľ už budeme vstupovať na hranice medzi Nemeckom a Holandskom. A jak môžeš vidieť, tak práve sa natáčam. Ale mám v ruke ešte svoj starý telefón Xiaomi Redmi Note 11. Takéto buzeránske pozadie to má, alebo buzeránsky kryt. Ale víš, čo to znamená, že mám druhý telefón, brácho? To znamená, že ja som dostal za tieto 3 dní toľko peňazí, ani ti nepoviem, koľko som dostal peňazí za posledné 3 dní, ani ti nepoviem, koľko som dostal peňazí od toho chlapa, ktorý ma viezol v tej Audine, to ti ani radšej nebudem hovoriť. Jediné, čo ti poviem, že sme vystúpili teda na pumpe za Frankfurtom, pozval ma na večeru, boli sme v reštaurácii, dali sme si proste večeru, boli sme hladní obidvaja. Len za večeru sme nechali 60 €, respektíve on nechal 60 € len za večeru. Mám teda nový telefón, je to samozrejme Xiaomi, pretože Xiaomi, ja som mal prvýkrát v živote telefón Xiaomi, je 3 roky starý, je používaný, je zo záložné a vedel som s tým normálne fungovať, až nadpriemerne som s tým vedel fungovať, čo som sa s tým všetko naučil a jak používam ten telefón, tak klobúk dole, že čo všetko vydržal. A mám teda druhý telefón, druhý Xiaomi. Nebudem hovoriť ani konkrétny model, ani značku, ani cenu, ani nič, ale proste chcel som ísť zo Xiaomi na Xiaomi. Keby som mal Samsung, tak idem na Samsung, keby som mal iPhone, idem na iPhone, chápeš? Som teda ešte na hotelovej izbe, o 11:00 musím odísť, čo je za 42 minút alebo 40 minút, takže sa musím rýchlo pobaliť, urobiť porádek a keď budem pred hotelom, tak si zapálim a pôjdem si nakúpiť ešte nejaké pitie. A pôjdeme pomaly k nejakej pumpe, ktorú vyčíham po ceste. Takže úplne ty kokos, strašne som šťastný. Ja si pamätám, že som dostal veľkú sumu peňazí a za čo som si vlastne kúpil, že šnúrky do bot, tričko, mikinu, šiltovku, turistický batok. Iba ten turistický batok stal okolo 80 alebo 90 €, možno aj 100 €, lebo som to kupoval v Česku. A to som dostal pokokot peňazí a teraz koľko som dostal, tak jeb na to, hej. Kúpil som si taký ovocný šalát, bolo tam červené hrozno, kiwi, ananás, ja neviem, nejaký proste ovocný šalát. Kúpil som si takéhoto monstera, v živote som ho nepil, je asi najnechutnejší monster, kedy som v živote pil, není vôbec dobrý. A povedal som si, že tá plechovka vyzerá úžasné, ale asi není dobré kupovať pitie podľa obalu. Má nejak drzné do piče matere. Zohnal som si v obchode Teddy kartón, išiel som na 2 pumpy, jedna pumpa bola zavretá a na druhej pracoval nejaký arogantný kokotko, hovorím, potrebujem čiernu fixu. A Čau mi dal 2 otázky. Prečo chcete fixku a čo robíte? Digom, what are you doing? A nepovedal, že what are you doing now, že čo robíte teraz, alebo čo chcete teraz robiť, ale čo robíte. Nevadí. Našiel som teda 4 dediny, 2 dediny sú ešte v Nemecku a 2 dediny sú už v Holandsku. Takto môžeš vidieť kartón, celý dopísaný, ale je to nádherné vidieť, si myslím. Z parabanky som si dobil telefón na 73%, ja som ju mal nabitú naplno, tú parabanku, a tá parabanka mi vie nabiť iba 60%. Na mobile. Iba 60% batérie mi vie nabiť, viacej mi nenabije, ale tak je to tým, že tam je iba 7000 mAh, čo je dosť málo, takže už keď mám nový telefón, by sa mi aj hodila nová powerbanka, aspoň myslím teda. Keby som tu našiel nejakú verejnú zástrčku, tak dnes by som sa išiel nabíjať a mal by som to v piči, ani by som nepanikáril, lebo tu mám pokokot jedla, pitia, mám fajčenie vybavené, mám všetko vybavené, iba tú elektroniku musím vybaviť, čo je viac menej všetko. A smerujem na jeden kruhový objazd a odtiaľ už pôjdem stopovať do prvej dediny, ktorá sa volá Viersen. Takže do dediny Viersen ideme teraz skúšať stopovať. Nedá sa tu nikde zastaviť s autom, je to tu také úplne že divné. Ale ešte to skúsim, no. Sú 2 možnosti. Tuto
sa dá trošku zastaviť a zabočiť. Takže buď by som to skúsil tuto a keď ne tu, tak na konci tejto dediny, čo je taká malá dedina, tak tam je čerpacia stanica, benzínová pumpa, tankštele, Shell. Proste je tam Shellka, brácho, takže keď to nevíde tu, tak pôjdem stopovať na Shellku. Možno to vyjde tam. Tam to vyjde určite, si myslím. Vždycky, keď som stopoval na pumpe, tak som vždycky chytil stop. Vždycky. Ani raz sa mi nestalo, že by ma nikto neodviezol z tej pumpy. To sa mi v živote nestalo. Ideme to skúšať, no. Chytil som stop, dostal som sa do dedinky Netetal. Povedal som, že potrebujem ísť na pumpu, takže ma odniesli na pumpu. Dali mi cez dáta Wi-Fi, takže som im cez prekladač napísal, že im ďakujem za pomoc, za odvoz, za pokecanie, za všetko. Opýtal som sa na peniaze, dostal som 20 € a na tej pumpe som sa vyšťal, vysral, dobil som si telefón. Mám na telefóne 90%, čo je úplne po piči. Mal asi nejakú rýchlo nabíjačku ten týpek, lebo mi to nabilo fakt za chvíľku. A teraz teda ideme stopovať do mesta Venlo. Ideme stopovať do mesta alebo do malej dediny. Neviem, či je to mesto alebo dedina, proste ideme stopovať Venlo. Chlap povedal, že je to odtiaľto nejakých 10-15 minút autom. Takže idem na tú cestu, ktorá už smeruje na tento smer.